Investovanie je nepochybne ťažká finančná téma, tak sme ju odľahčili. Najskôr s humorom, potom po lopate, no hlavne ľudskou rečou. Slovenská sporiteľňa pre svojich klientov pripravila jednoduchý spôsob, ako sa aj bežný človek môže stať investorom. Nemusí sa vyznať a stačí mu 20 eur mesačne. Riešenie? Vzhľadom na fakt, že sporenie pomocou investovania sa najviac oplatí v dlhom časovom horizonte, sme sa pri výbere vhodného webu a cieľovej skupiny zamerali na 3 možné ciele dlhodobého sporenia. Na budúcnosť detí, na aktualitách, na lepší dôchodok, tiež na aktualitách a na vytúžené sny, na noise. Tému sme otvorili prehľadným článkom na Aktuality.sk, ktorý porovnával investičné sporenie versus klasické sporenia na účte. Následne sme message nadľahčili a priblížili 75 tisícom používateľov cez populárny videoformát Ťažký týždeň s Janom Gorduličom. Každý má na investovanie svojho kamaráta. Ja mám Šoroša, Dobrož má Mariana a vy môžete mať Georgia, pretože teraz prostredníctvom apky aj bankovníctva môžete investovať 20 eur mesačne, to je to minimum, a môžete získať až 5% a nemusíte o tom vedieť ani trt. Následne sme v špeciálnom podcaste Actuality Invest v rozhovore s odborníčkou zo Slovenskej sporiteľne ozrejmili takmer 15 tisícom používateľov prečo, koľko a kam investovať. V špeciálnom podcaste Actuality Invest sa dozviete všetko, čo potrebujete vedieť o investovaní. Problematiku nám priblíži Miroslava Josif, špecialistka na investovanie zo Slovenskej sporiteľne. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Ivan Hrušovský. Počúvate Actuality Invest. Kampaň sme prispôsobili aj na aktuálnu situáciu a takmer 20 tisíc ľudí sme zaujali témou, aký vplyv má koronavírus na podielové fondy a akú stratégiu treba zvoliť pri investovaní v súčasných poklesoch. Zároveň sme mladej cieľovke na Noize priblížili ťažkú tému aj zábavno-edukatívnym spôsobom cez sériu storiek, kde sa dozvedeli, či majú prirodzený talent na investovanie. Spojenie článkovej klasiky s odvážnejšími formátmi prinieslo výborné výsledky. Články a podcasty z kampane si prečítalo a vypočulo takmer 190 tisíc ľudí.